Mám slabé sebavedomie. Toto často počúvam a niekedy tomu nerozumiem, že o čo vlastne tomu človeku ide. Čo vlastne porovnáva, čo hodnotí. Čo je slabé a čo má byť silné. Niekedy sa mi to spája s takou hodnotou človeka, alebo akú cítim hodnotu, ako sa porovnávam s inými. Slabé, silné sebavedomie. Cenný, menej cenný, viac cenný. Čiže to sú témy, ktoré v podstate nejako ich kopírujeme, sú v móde, rozprávame o nich. Sú obrazy, alebo diela, artefakty, ktoré majú nevyčísliteľnú hodnotu. A teda je ťažko hovoriť o nejakej stanovenej cene, nakoľko tá cena je nevyčísliteľná. Preto je ťažko hovoriť o tom, čo je, že či je to viac, menej hodnotné, alebo už nevieme to v podstate ani predať. A ja mám taký predpoklad, že každý jeden z nás je hodnotný natoľko, že nie je možné stanoviť jeho hodnotu. Je nevyčísliteľná. Každý z nás je taký jedinečný artefakt, jedinečné umelecké dielo. Prečo vôbec sa nejako vnútri hodnotíme? Možno, že preto, lebo niekto nás nejako hodnotil, alebo nejaká situácia nás ponížila, zranila a tým pádom si začneme klásť tie otázky. Lenže odpoveď na otázku, ako mám hodnotu, nedostanem, lebo je to zlá otázka. Vôbec je chyba, že vôbec si kladieme túto otázku. Pretože nemôžem hodnotiť niečo, čo má tak vysokú hodnotu, že nie je možné stanoviť hodnotu. Treba obrátiť pozornosť na niečo iné. Na to skúmanie tých situácií, toho, čo ma ponížilo možno, čo ma ranilo, kde som sa cítil menej cenný. Prečo? Aké významy boli potlačené? Čiže ísť priamo do toho života a tam skúmať, akú majú hodnotu pre mňa tie veci, nie akú ja mám hodnotu. A to je možno, že tá otázka, na ktorú by sme si mali skôr odpovedať. Akú hodnotu som videl v tých situáciách, v tých veciach, na ktorých mi záležalo.